Dobrovoľníctvo je pre nás obeta. Je to obeta a pomoc pre tých ľudí, ktorí to najviac potrebujú. Naša dobrovoľnícka činnosť prebieha v tom zmysle, že vyberáme potraviny z potravinového reťazca. Každý deň vyberáme 30 až 60 prevádziek po celom Slovensku, kde sú následne na základe dohovoru s manažérom, ktorý to všetko riadi u nás, posielaní dobrovoľníci, ktorí už majú v danej oblasti svojich ľudí, ktorí tú pomoc potrebujú. Je to 2 až 13 tón denne potravín. Za minulý rok, rok 2024, sme to urobili okolo 630 tón. A myslím, že v tom je aj tá motivácia tých ľudí, lebo oni chcú pomáhať. Nechcú za to nejakú odmenu, nechcú za to nejaký príjem. Odnesiete potraviny, a to dieťa už vás víta, vás vystíska. Normálne niektorí ľudia máme slzy v očiach, lebo to poteší. To je napríklad motivácia pre mňa. Pre iného môže byť motivácia spoznať druhých ľudí. Možno je to nejaká psychohygiena. Takže tá motivácia je na každom človeku. To, čo cíti, to, čo chce. Ako to tak aj súvisí. Čiže či má srdce na dlani.